Dámy a páni, vítam vás pri sledovaní tretej časti Battery Academy, kde sa budeme zameriavať na zloženie batérií a budeme sa baviť o úlohách, ktoré v nich zohrávajú ich jednotlivé komponenty. Spravíme tak spoločne s Jakubom Reitrom, Head of Science spoločnosti Inobat, ktorý do našej firmy prináša viac ako 8 rokov skúseností z oblasti výskumu batériových technológií do spoločnosti BMW. Okrem toho, dnes budeme klásť dôraz aj na bezpečnosť batérií, a na túto tému to máme špeciálneho hostia Maroša Halamu, prodekana pre vedu, inovácie a medzinárodné vzťahy Fakulty materiálov, metalurgie a recyklácie Technickej univerzity v Košiciach. Maroš nám poskytne svoj pohľad korozného experta na degradáciu batérií. V prvom rade, Jakub, rád by som ti teraz odovzdal slovo a prosím, približ nám zloženie batérií, respektíve ako si sa k ním dostal. Ďakujem o to. Mňa bavila chemie už od první hodiny na gymnáziu. To bylo dávno, v roce 1992. Hned po maturitě, v roce 1997, jsem nastoupil jako student na Akademii věd do týmu, který se zabýval elektrochemií, palivovými články a především litno-iontovými bateriemi. Několik let jsem se učil a potom jsem si začal budovat vlastní skupinu, ve které jsem se právě naplno začal zabývat litno-iontovými bateriemi. A po těch letech mám stále radost, že to téma zajímá více a více lidí, zvláště dnes. Jakub, vedel by si nám prosím ťa dať stručné vysvetlenie typov batérií a v akých druhoch elektromobilov ich používame? V dnešní době se používají především litno-iontové baterie a ten nejdůležitější parametr baterie je její kapacita. Abychom měli vyšší kapacitu, musíme vymýšlet nové materiály a jejich kombinace, aby zároveň měly baterie vysokou životnost a nízkou cenu. Nejdůležitější volbou je volba materiálu pro takzvanou kladnou elektrodu, pro katodu. Odvíjí se od toho nejen kapacita, ale i její možné použití. V bateriích, které máte v mobilních telefonech nebo v počítačích, tam obvykle najdeme oxid kobaltitolitný, LCO. V bateriích pro větší elektromobily a například elektroautobusy můžeme mít fosforečná železitolitný, který má velmi dobrou životnost a velmi dobrou cenu, ale nižší kapacitu. Pokud potřebujeme vyšší energetickou hustotu v té baterii, kterou chceme dát do našeho osobního automobilu, použijeme takzvaný LiNMC oxid. To je oxid, který obsahuje tři kovy, mangan, nikl a kobalt, nebo můžeme použít oxid LiNCA, který obsahuje nikl, kobalt a hliník. Když se teď podíváme na nejčastěji používaný materiál, NMC, tak se můžeme říct, že nejdůležitější je poměr těch tří kovů, niklu, mangánu a kobaltu v rámci jeho struktury. Každý z těch tří kovů má důležitou funkci. Nikl zajišťuje vysokou kapacitu, kobalt je tam pro možnost rychlého nabíjení a vybíjení a mangán pro bezpečnost a stabilitu toho materiálu. Dříve, před 8 lety, byl obvyklý poměr 1:1:1. Postupně se ale zjistilo, že když zvýšíme obsah niklu, zvýšíme kapacitu materiálu a tím v důsledku i například dojezd automobilu. Takže v dnešní době se kapacita baterie zvýšila díky tomu, že máme v baterii až 80% niklu a tím zároveň i šetříme vzácný kobalt, který je vzácný v tom, že jeho naleziště jsou omezená a navíc ta geopolitická situace kolem kobaltu je složitější. Jakub, vedel by si prosím ťa predstaviť nášmu publiku, že ako funguje taká litio-ionová batéria? Už v tom prvním díle si to veľmi pěkně vysvětlil, já na to navážu. A to z pohledu chemika, který ty jednotlivé komponenty sám vyvíjí. My víme, že nejjednodušší baterie obsahuje 4 základní části, to je katoda, anoda, elektrolyt a separátor. Mezi kladnou a zápornou elektrodou se nám pohybují litné ionty, ať už během vybíjení či nabíjení. Elektrolyt tam slouží jako kapalina, která nám oddělí ty dvě elektrody od sebe a slouží jako rezervoár těchto litných iontů. A separátor je tenká polymerní folie, která nám zajistí, že se kladná i záporná elektroda fyzicky nikdy nesetkají, protože by došlo k vnitřnímu zkratu. I ta nejjednodušší cela obsahuje řadu materiálů, které buď aktivně nebo pasivně přispívají k dobrému fungování celé baterie. Nejdůležitějším úkolem každého výzkumného týmu je nalézt vhodnou kombinaci těchto materiálů, aby výsledná baterie měla dostatečnou kapacitu, životnost
ale dokázala splnit i další požadavky našich zákazníků. K tomu je potřeba rozsáhlá laboratoř, rozsáhlý tým, odborníci na jednotlivé komponenty, na elektrolyty, separátory i aktivní hmoty. I Inobat bude mít takové výzkumné centrum a už nyní máme rozsáhlou síť kontaktů v akademické i komerční sféře výroby a vývoje baterií celého světa. Jakub, aké ďalšie komponenty zohrávajú dôležitú rolu pri určovaní parametrov batérií? Není to jen kladná elektroda, takzvaná katoda. Je tam samozřejmě také elektrolyt, o tom jsme také hovořili. Ale musíme se zabývat i elektrodou na druhé straně baterie, takzvanou anodou. Její hlavní součástí je běžná forma uhlíku, grafit. Ale ve fázi testování a vývoje jsou i nové hmoty, které obsahují menší či větší podíl křemíku v různých formách. Křemík nám tam pomáhá zvýšit kapacitu baterie, ale bohužel má také vliv na životnost baterie. Takže všechny týmy po celém světě se snaží najít vhodný kompromis mezi vyšší energetickou hustotou a životností té cely. Vědecké týmy na celém světě se zabývají také tím, aby nové baterie byly a zůstaly bezpečné, i když se nám každým rokem zvyšuje množství energie, kterou máme v cele uschovanou. Jakub, ďakujem veľmi pekne za premostenie. Maroš, odozdávam ti slovo a prosím ťa, povedz nám bližšie k bezpečnosti batérií. Tak ako šéf Inobat Auto naznačil, konečný komerčný úspech batériových systémov je z časti zásluhou pokročilých materiálov použitých na elektrodách, separátoroch, kolektoroch a čoraz viac aj s pomocou nanomateriálov a nanopovlakov, ktoré zabezpečujú vynikajúce elektrické parametre celého batériového systému. No vo finále rozhoduje bezpečnosť, a to aj po dlhšom čase používania a aj za extrémnych podmienok. Ako korózny expert sa venujem interakcii materiálov s prostredím a v prípade batérií môžeme hovoriť o chemickom prostredí, ktoré predstavuje vysokovodivý elektrolyt. Ten v prípade straty funkčnosti napríklad separátora alebo povlakov chrániacich elektrody je vysoko agresívny a tak nastupuje degradácia elektrod, ktorá sa navonok prejavuje poklesom kapacity, čo vidíme na zniženie napríklad dojazdu elektromobilu. Maroš, prosím ťa, ktoré sú tie najväčšie výzvy, ktorým čelíme v oblasti bezpečnosti batérií? Pri nových výzvach je jednou z kľúčových otázok degradácie elektrod batérií. Výsledky analýz katód, anód a separátorov zo zdegradovaných líonových batériových článkov môžu priniesť nové informácie o mechanizme v toku elektronov v ich degradačnom procese, ktorý je zodpovedný za zníženie celkovej kapacity batériového článku. V tomto odvetí tak vzniká nová požiadavka na pozorovanie mechanizmu iniciácie degradácie povrchu elektrón spoločne s kontinuálnym monitorovaním meniacich sa fyzikálno-chemických charakteristík počas životnosti batérie. Na komplexné pochopenie prebiehajúcich chemických procesov vo vnútri článku sa bude dať použiť napríklad najväčší neutrónový zdroj na svete, akým bude disponovať European Spallation Source, ktorý je momentálne vo výstavbe vo Švédsku, aj na výskum v oblasti batérií výrazne ovplyvnilo nadviazanie partnerstva s tak silným priemyselným partnerom ako Inobat. Už v blízkej budúcnosti budú naše spoločné kroky smerovať do experimentálneho programu zameraného na predikciu životnosti batériového systému monitorovaním degradácie elektrodových materiálov. Maroš, aké ďalšie disciplíny môžeme využívať pri skúmaní bezpečnosti batérií? V kombinácii s ďalšími podpornými technikami, ako sú fyzikálno riadené modely, napríklad kvantovo-chemické výpočty, molekulárna dynamika a s údajov riadenými modelmi, akými je využitie napríklad umelých neurálnych sietí, môže výskum v tejto oblasti priniesť veľmi zaujímavé výsledky, ktoré posunú smart monitoring, inteligentné riadiace systémy alebo predikcie životnosti batérií k ich efektívnemu, hospodárnemu a udržateľnému používaniu. Pri výskume a vývoji batériových systémov sa vytvára veľký priestor pre mladú generáciu a preto sa študentom či už na univerzitách alebo aj na stredných školách oplatí zamerať na pokročilé materiály a chémiu, tak ako sa to podarilo nám s Jakubom a spoločne s novými technológiami budeme vedieť posunúť aj elektromobilitu do úplne nových levelov. A ja teda dúfam, že tieto naše iniciatívy budú viesť tomu, že sa čoraz viac mladých ľudí bude zaujímať o batériový výskum. Páni, ďakujem veľmi pekne, to je na dne všetko. Som veľmi rád, že ste sa pripojili a teším sa na to, keď sa budeme znova môcť vidieť aj osobne. Díky za pozvání do Bateriové akadémie a teším sa na príšte. Ďakujem za pozvanie, takisto sa teším na spoluprácu. To je na dnes všetko. Vidíme sa o mesiac, kde v našom 4. dieli sa budeme baviť o batériách z pohľadu vzácnych surovín a ich dodávateľskej siete. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dovidenia.